Čaute ľudia, ja vás vítam u dnešného videa. Dneska tu máme ďalšiu otváračku Kinder vajíčok, ale máme ich tento raz trošku viac. Máme ich dvakrát. Takže zase Stranger Things, otočený nápis. A môžeme ísť na to, tak ideme na prvé. Tak. Nejde otvoriť. Dobre. Toto samozrejme dáme na bok. Teraz otvoríme toto. Čo tam je? Čo to je? Máme tu špagatík, toto dáme na bok. To je tento, jak sa volá? Neviem, jak sa volá. Jak sa volá, som to dal, jak sa volá do prčic, neviem, jak sa volá, to je ten, ja neviem, kto to je, ale neviem, jak sa volá. Máme tu tento papierik, teda preč, to je tento, to je tento tu, to je ten, neviem, jak sa volá, ale je dobrý. Toho som ešte nikomu nevidel, že by padol, takže dáme si osenka a ideme na ďalšie. Takže to si zase odložíme, dáme si semka a otvárame. Čože? Zas? Teda zas. My tu máme Demogorgona. Čo? To som chcel. Jupi, máme Demogorgona. Je na cerusku? Asi. Nie. Takže dneska nám padol tento. Neviem, jak sa volá. I don't know, ale máme tu Demogorgona. Pozrite, aký je pekný. A máme tu tohto. Zaostri. Tak. To... Ako dobré dropy nám padli. Ale chcel by som, aby nám padol ten... Wheel the Upside Down. Ten by bol najlepší. A ja toto video vás asi ukončím toto video a teším sa na budúce, keď zase budeme otvárať tento Kinder Joy Stranger Things. Tak asi čau.